časť a rátame zatiaľ. Som tu Nerds a ideme na Reese's Big Cup. Stojí €11. Ako ďalšie tu máme Tourist Roll, ale menšiu, 34 centov. Ako ďalšie ideme na sušienky. Na sušienkách mám tieto. Objednané sú to M&M's Bite Size Cookie plus €72. A ešte tu mám vlastne tuto Chips Ahoy. To je €34. Ahoj. Najprv som si chcela objednať vlastne tieto a tieto Oreo mini, ale tie som si nechcela objednať, pretože sú to vlastne predsa len sú to hodne. Ideme na chipsy a snacksy. Takže máme tu Doritos, takže ideme si Doritos objednať. Ešte pozrieme polevy a to by už malo byť akože aj celkom všetko. Tak. Fanfári, prosím. A náš celkový výpočet je €20,09. Toľko vecí a za veľmi, veľmi lacné peniaze. Takže čaute.